Paťo, čaká nás posledný duel tohto roka proti Skalici. Aká je nálada v tíme, aké boli tréningy tento týždeň? Ja si myslím, že nálada je fajn, tréningy už boli také trošku uvoľnené, ale samozrejme pripravovali sme sa na tento zápas tak ako na každý iný a budeme sa snažiť získať v poslednom zápase 3 body, nech ideme ešte spokojnejší do tej zimnej prestávky. Posledný duel sme v Skalici vyhrali 4-0. Očakávaš aj tentokrát takéto gólové hody? Ono by to bolo pekné, ale musíme si povedať, že tam dostali oni veľmi skoro červenú kartu, čo určite ovplyvnilo ten zápas a ja si myslím, že nás nečaká žiadny ľahký zápas, oni sem prídu určite brániť a budú chcieť zo seba vydať všetko, aby tu nejaký bod získali, ale my to nemôžeme dopustiť, musíme si hrať svoju hru a verím, že potešíme fanúšikov. Do Trnavy sa vráti Erik Daniel, síce už teda v drese súpera. Boli počas týždňa nejaké podpichovačky v kabíne alebo vieš o niečom podobnom? Ja osobne som s ním nie v kontakte, ale viem, že chalani nejaké veci tam riešili, takže myslím si, že to nebude mať ani on s tým návratom také jednoduché. Poďme k tebe. Posledných 90 minút vlastne pred týmito zápasmi poslednými si odohral 31.8., čo je vlastne teda 3 mesiace alebo teda dokedy si zase hral ďalších 90 minút. Ako si sa s tým vyrovnával, ako si pracoval, čo ťa motivovalo a povedz niečo k tomu. Tak ono to bolo rozhodnutie trénera v podstate, že po tej Dunajskej, ktorý nevyšiel nikomu asi z nás, tak dal priestor iným chalanom a sme profesionáli, takže som to zobral v pohode, snažil som sa makať na tréningu takisto ďalej a čakať na svoju príležitosť, ktorá som rád, že prišla a som rád, že tie prvé 2 zápasy boli si myslím, že z mojej strany fajn. A koniec teda jesenej časti sa blíži, ako budeš tráviť sviatky a voľno? Tak v podstate v pondelok odlietam na dovolenku a potom prilietam deň pred Štedrým večerom, ktorý potom strávime s rodinou aj tie nasledujúce 2-3 dní a potom v podstate budem oddychovať a pomaličky sa pripravovať zase už na zimnú prípravu.